Čaute majstri, je to už 7. generácia uhlovej brúsky Parkside v sérii Performance, ktorá sa vracia ku koreňom a to zachováva 10 000 otáčok za minútu, možnosť regulácie cez mechanický potenciometer a to najlepšie klasický mechanický kolískový spínač. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, uhlovú brúsku vo verzii G7 s madlom pre obojručné držanie stroja, v ktorom je predmontovaný kľúč pre demontáž. Je to potrebné z dôvodu rezania kameniva alebo dlažby. Diamantový kotúč je potrebné vždycky utiahnuť, nespoliehať sa iba na ručné dotiahnutie. Predmontovaný je kotúč 125x1,2 mm pre rezanie oceli značky Parkside a samozrejmosťou je aj ochranný kryt. V kufríku môžeš vidieť dostatok priestoru pre uloženie aj spotrebného materiálu, vôjdu sa rezné, ale kľudne aj lamelové kotúče. Uhlová brúska do kufríka vôjde s predmontovanou 4 alebo 8 Ah batériou. Výrobca v kufríku počíta aj s prepravou 12 Ah akumulátora a samozrejme štandardnej nabíjačky. No a kufrík bez problémov zavrieš. Dizajn modelu 7. generácii Parkside Performance uhlovej brúsky je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Spracovanie je na tom o niečo horšie, kde môžeš vidieť plasty nie úplne na každom mieste spoja, doliehajú absolútne perfektne. Na spodnej časti je to fajn, ale v tejto hornej sú plasty nie úplne utiahnuté. Ergonómia je ale naopak na vynikajúcej úrovni. Môžeš vidieť so 4 Ah je to už pomerne slušne vyvážené. Ak sa použije 8, podľa mňa to bude optimalizované. Je tu obojručné držanie stroja, úzučke, pogumované madlo, v ruke sa to drží naozaj výborne. Madlo by malo byť odvibrované, ale je vidieť, že ten klbík veľmi nepracuje. Je tu šikovný uschovaný kľúč pre montáž alebo demontáž diamantového kotúča. Uhlový prevod, na ktorom sú 3 otvory pre montáž madla na každú stranu, tlačítko pre aretáciu kotúča počas výmeny. Ochranný kryt je vybavený plastovým doplnkom pre rezanie. Máme tu rýchlo upínaciu maticu M14 pre montáž a demontáž kotúča, do ktorej sa dá upnúť už spomínaný kľúč a utiahnuť ho pevne. Polohovanie je beznástrojovým systémom, stačí povoliť a je tu niekoľko polôch, dá sa to krásne nastaviť na akúkoľvek polohu. Poháňajú výkonný brushless motor s otáčkami do maximum 10 000. Štandardne Performance rada prešla na mikrospínače. V novej verzii G7 je krok späť, čo určite chválim, klasický posuvný spínač pre zapnutie. Môžeš vidieť, brúska má veľmi rýchly štart do maximálnych otáčok a taktiež má pomerne rýchlu brzdu. Tenučké ergonomické madlo, kde máme aj filter pre zachytenie drobných nečistôt, či už prachu alebo kovových špón a taktiež regulácia otáčok v 6 leveloch až do 10 000. Uhlový prevod je vybavený 2 výstupkami, vďaka ktorým môžeš položiť brúsku a brúsiť nástroj týmto spôsobom, taktiež uložiť na akumulátor a štandardným spôsobom. Hmotnosť bez akumulátora s predmontovaným kotúčom 2530 gramov, so 4 Ah 2221 gramov, 4 Ah Performance 2128 gramov, 8 Ah ponúka najlepší pomer, výkon a aj pracovný čas, hmotnosť 2533 gramov a samozrejme najdlhší pracovný čas, ale za to najvyššia hmotnosť 3035 gramov práve s 12 Ah batériou, kde je stroj ešte pomerne solidne vyvážený, ale je cítiť, že sa už ťahá do zadnej strany.
Hlučnosť bez zaťaženia je niekde okolo 90 decibelov. Na tele uhlovej brúsky nie sú cítiť vibrácie do 3. levelu. Od 4 až po 6 sa vibrácie samozrejme zvyšujú. Spomínané vibrácie na tele uhlovej brúsky a aj madle môže spôsobovať nielen spotrebný materiál, ale aj upínacia matica. Môžeš vidieť, aké extrémne vibrácie sú so základným príslušenstvom doma. Nikdy uhlovú brúsku so spusteným motorom a bez držania jednoducho nespúšťaj. Na to pozor. Teraz skúsim vymeniť kotúč Parkside Performance za Cubitron. Je to cítiť, je to aj vidieť, ak sa použije kvalitný spotrebný materiál, ktorý môže byť kus od kusu vyformovaný trošku menej presne. Môže to spôsobovať naozaj veľké vibrácie, takže určite používať kvalitný spotrebný materiál. Ďalej sa pozrieme na maximálne otáčky bez zaťaženia. Mnom namerané maximálne otáčky sedia s tým, čo výrobca uvádza na štítku. Na úvod začínam rezaním ocele od tenkých plechov až po hrubé materiály až do 10 mm. Použijem 4 Ah batériu, ktorú mám plne nabitú test na 6. rýchlosti a taktiež si týmto spôsobom odskúšame efektivitu jedného nabitia. No a tu si mohol vidieť, kotúč sa počas vibrácií jednoducho rozsypal. Po zvyšok testu budem používať Cubitron 2.
No a je tu prvé zastavenie v reze. Level akumulátora je na oranžovom, ale pokračujeme ešte ďalej. Jednoznačne pri poslednom reze ale bolo cítiť úbytok výkonu. Teraz použijem plne nabitú 8 Ah a vyskúšame dorezať nejaký ten odrezok. Ťažko povedať, čo sa stalo, ale flexa znova funguje. Vyskúšam znova použiť naspäť tú 4 Ah. Ťažko povedať, čo sa mohlo stať. Vyskúšam ešte teda dokončiť efektivitu jedného nabitia. Máme tu ďalšie zastavenie a akumulátor už svieti. Vyskúšam ešte dorezať, vybrať akumulátor. Ale viac to trápiť nebudem, považujem to za konečnú. Batéria 4 Ah je úplne vybitá. Ďalej pokračujem rezaním profilu 50x50 x 5 mm, na ktorom porovnáme reznú rýchlosť pri použití rôznych akumulátorov od 4 až po 12 Ah. Budem robiť 3-krát svižný rez. Jednoznačne je cítiť na reznej rýchlosti aj na sile,
že ak sa použije 8 alebo 12 Ah akumulátor, ten výkon je lepší. No a teraz vyskúšam s plne nabitou 12 Ah v reze na kotúč zatlačiť. Je počuť, že sa motor snaží dorovnávať otáčky, tak aby sa nezastavil. Prítlak, ak by som zvýšil, tak samozrejme by sa v reze dokázala zastaviť. Vyskúšam to znova. No a je to tak, ak silno zatlačíš na flexu, samozrejme sa dokáže zastaviť. Ďalej pokračujem s plne nabitou 12 Ah batériou a lamelovým kotúčom Kubitron zrnitosti 60 na prvej rýchlosti. Je vidieť, že brúska má dostatočne dobrú silu, robí to úber aj na prvom nastavení rýchlosti. Samozrejme je cítiť aj, že sa výkon doregulováva, takže drží konštantne otáčky. Teraz nastavím rovno 3. No a znova je cítiť, že sa snaží dorovnať otáčky, aby sa motor nezastavil. Je to hneď cítiť, že na tej 3 má o mnoho lepší úber. Vyskúšame maximum. A tu je vidieť, že samozrejme na 6. rýchlosti má najlepšiu silu, najrýchlejší úber a podľa môjho názoru má tá regulácia naozaj význam. Teraz vyskúšam počas brúsenia zatlačiť. Samozrejme to nie je nezastaviteľný stroj, takže ak zatlačíš silno, dokáže sa to zastaviť. Ak s ňou ale zaobchádzaš s citom, dokáže mať veľmi pekný a efektívny úber. Po rezaní a brúsení sa pozrieme na zanesenie filtra, či to niečo dokázalo zachytiť. Je tam vidieť nejaké to znečistenie a sitko je podľa môjho názoru dostatočne jemné. Myslím si ale, že ak sa tento plastový prvok zlomí, poškodí počas vyberania, tak jednoducho bohužiaľ nový náhradný diel asi nebude dostupný. To je myslím, že najväčší mínus. Že jemnosť sítka je podľa môjho názoru fajn, drží to tam dobre a dokáže to niečo zachytiť. Takže určite je to treba vyfúkať. No a teraz sa pozrieme aj na uhlový prevod. Pozrieme sa na uhlový prevod, M14-kový závit. Tu je vidieť hneď vôľu ozubeného kolieska, ktorá je podľa môjho názoru dosť veľká. Ťažko povedať, čo to spraví do budúcna. Môže to spôsobať vibrácie aj nejakú tú hlučnosť. Navyše samozrejme pri tejto vôle sa to môže neskôr prejaviť na ozubení priamo na osi motora. Je vidieť, vazelina nie je rozhádzaná po celom obvode, teda ozubenie nie je dostatočne mazané. Určite odporúčam túto vazelinu vymeniť za niečo
lepšie. No a čo sa týka uhlového prevodu a otočenia o 90 stupňov oproti telu, to samozrejme nebude možné, aj keď rozteč je 52 mm v jednom a aj druhom smere, pretože je tu výstupok, ktorý bráni otočeniu o 90 stupňov. Tak a máme tu záver recenzie na 7. generáciu uhlovej brúsky od Parksideu, ktorej najväčšou zmenou sú kroky späť v čase, v ovládaní, posuvný klasický mechanický spínač na zapínanie a regulácia otáčok na otočné potenciometrové koliesko, kde je 6 stupňov nastavenia rýchlosti. Toto určite chválim, ergonomia ostala zachovaná, používanie tiež. Mohol si vidieť, do začiatku som sa bál o vibrácie, ale ako som zmenil kotúč za Kubitron, ostalo to krásne, bez vibrácií. Takže čo sa týka výkonu, ak použiješ akumulátor 4 až 8 Ah je, takže s 12 reže najlepšie. To isté platí aj pri brúsení a samozrejme regulácia otáčok funguje. Dokážeš s ňou brúsiť už aj na prvej rýchlosti. Čo sa týka efektivity jednoho nabitia 4 Ah batérie, mohol si vidieť tých 36 odrezkov rôznych materiálov. Nebolo to veľa, ale dochádzalo k vypínaniu, kde podľa môjho názoru ešte tá 4 Ah mala nejakú tú kapacitu, pretože ten level najprv svietil na oranžovo, potom neskôr samozrejme už áno na červeno, ale medzi tým sa už telo uhlovej brúsky jednoducho trošku zohrialo a manažment nejakým spôsobom vyhodnotil, že sa to nesmie zapnúť, takže som počkal pár minút, opakovane vložil 4 baterku a dorezal ešte nejaké tie odrezky až do červeného levelu. Takže je tu nejaká tá ochrana, aby si ju neprehrial. Ak plánuješ takúto brúsku používať na tu a tam niečo odrezať, je to v pohode. Ak ale plánuješ robiť nejaké masívne roboty, kde potrebuješ rezať 20-30 minút v kuse, tak určite to nie je vhodný stroj na to teda bacha. A samozrejme určite odporúčam používať kvalitné spotrebné materiály, pretože sa mi stalo počas rezania pri plechu alebo teda závitovej tyči, že sa rozvibrovala a kotúč sa za pár sekúnd rozletel, takže na to bacha, určite je potrebné používať ochranné prvky, rukavice, okuliare a tlmiče sluchu. Uhlové brúske za 40 € teda veľmi nemám čo vytknúť, jedine, že som tam v tom uhlovom prevode našiel vôľu ozubeného kolieska. Nájdeš ju dole v popise pod videom na lidl.sk, už čoskoro aj s pripravovaným zľavovým kódom. A odo mňa je to na dnes všetko a ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!